ľudia, ktorí sú empatickí voči druhým ľuďom, sú tí ľudia, ktorých aj spoločnosť vníma ako ľudí, ktorí sú nasledovania hodní. Vo svojej súkromnej praxi sa však často stretávam aj s tým, že ľudia sú empatickí k druhým, no často zabúdajú na empatiu k sebe samým. Platí, že ak druhej strane poviem áno a je to na úkor mňa, tak vlastne hovorím sebe nie a tebe áno. Naučme sa povedať niekedy aj nie, ale rešpektujúce nie s porozumením, a to najmä vtedy, keď chceme sami sebe povedať áno. Inými slovami jednoducho povedané, ak druhým ľuďom poviem nie, tak v tej danej chvíli vlastne hovorím áno sám sebe, svojim potrebám, túžbám, prianiam a očakávaniam. Trénujme svaly empatie, trénujme svaly počúvania a navnímavajme potreby druhých, no zároveň myslíme aj na vlastné potreby. Tí ľudia, ktorí sú empatickí k sebe a sú zároveň aj empatickí k druhým ľuďom, sú tí ľudia, ktorí žijú naozaj kvalitný život. Oplatí sa tieto svaly trénovať, lebo vo finále nám prinesú tú silu, ktorú pre zdravý život potrebujeme.